Projekt ALMA je iniciatívou Európskej únie, ktorá prináša na mieru šitú pracovnú skúsenosť v zahraničí mladým ľuďom v situácii need. To znamená ľuďom, ktorí sú mimo vzdelávania, zamestnania alebo odbornej prípravy. Ide o ľudí so zdravotným alebo sociálnym znevýhodnením, s nízkym dosiahnutým vzdelaním či absolventov. Cieľom projektu je zúročiť získané skúsenosti v zahraničí a pomôcť účastníkovi vrátiť sa na pracovný trh alebo do vzdelávania. Pretože som to našla ako na Facebooku nejaký link, tak som si povedala, že stáž v Taliansku znie veľmi dobre. Lebo som sa na školu vykašľal a vlastne takéto projekty ako tento projekt, to je pre mňa len úplne super priestor a čas proste. Tak podľa mňa to bolo naučiť sa ten taliansky jazyk. A potom nebať sa ním aj rozprávať tam taliansku. Keď bolo, že by som niečo nerozumela, alebo tak dalo sa ešte niekedy angličtine. Ale tým, že aj moja nadriadená, ktorá vlastne sprostredkovala tú prax, že u ktorej som bola na stáži, tak ona nevedela po anglicky, takže s ňou som len v taliančine komunikovala. No, tak keď som tam šiel, som bol veľmi hanblivý a s ľuďmi som sa nemusel akože stretávať a takto, lebo som tam šiel sám za seba. Aj čo sa mi podarilo, tak skúsenosti tie mi dali dobré a teraz sa inak správam k ľuďom, ako som sa správal vtedy. Našla som si aj v práci kamarátov a našla som si aj pomimo práce kamarátov. A už som ich aj bola navštíviť, dokonca som tam dostala aj ponuku práce. Aj som to využila. Bola som tam teraz na mesiac pracovať. Pracovala som na útulni v horách. Pre tých ľudí, ktorí by chceli vyskúšať nejaké nové veci a nie sú si istí, či by mali ísť do takého projektu, mám jeden odkaz. A to je ten, že nebojte sa toho, skočte do toho po hlave a bude to len dobre.